Vítame vás pri sledovaní videa My športujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Futbalisti FK Senica zvíťazili v úvodnom zápase baráže o Fortuna Ligu vo Zvolene nad MFK Dukla Banská Bystrica 2-1. Priblížili sa tak k záchrane medzi slovenskou elitou. Odveta je na programe v piatok 28. mája v Senici. K neúspešnému stretnutiu sa vyjadril aj tréner Banskej Bystrice Stanislav Varga. Trošku sme smutní z toho, že sme prehrali tento zápas, hoci prvýkrát sme mali VAR a ten nás trošku nevyšiel nám prvýkrát, ale táto baráž sa hrá ešte na jeden zápas. Hrajeme v Senici a kým je šanca, musíme o ňu bojovať. Máme trošku smolu, ale zase hovorím, dali sme na 2-2 a VAR nám nejak nepomohol pre offside, ktorý bol predtým. Takže premiéru sme mali zlú s VARom, ale možno v piatok sa to otočí. Futbalisti Mešká Žilina a Vionu Zlaté Moravce nastúpia v piatok o 19. vo finále baráže o Európsku konferenčnú ligu. Žilinčania totiž zdolali v útorkovom semifinále EŠKF Sereč 4-2 a aj vo finále budú mať výhodu domáceho prostredia. Moravce si poradili s Trenčínom 2-0. Hokejisti Dánska si na majstrovstvách sveta v Rige pripísali druhé víťazstvo. V útorkovom zápase v A skupine zdolali Veľkú Britániu 3-2 po predĺžení a na konte majú 6 bodov. Na prvom mieste v skupine je Slovensko s 9 bodmi. Spojené štáty americké zvíťazili v skupine B nad Kazachstanom v pomere 3-0. Aktuálne tak obsadili tretie miesto za prvým Nemeckom a druhým Lotyšskom. Pozrite sa s nami aj na ostatné výsledky, ktoré sa zrodili v útornejšom hracom dni šampionátu. Najlepší slovenský strelec futbalovej ligy prestúpil do najstaršieho klubu v Poľsku. Filip Balaj však ešte v žiakoch nebol žiadny supertalent a občas dokonca chytával. V Krakoví sa o miesto na hrote v útoku pobie so synom slávnej brazilskej legendy. Viac nájdete na portáli minitra.sk a v My nitrianskych novinách. Ikona novozámockej hádzanej Tomáš Straňovský končí. Zápas proti EŠKP Bratislava bol jeho posledným domácim v kariére. 41-ročný odchovanec z novozámockej hádzanej prežil s týmto športom 23 krásnych rokov. Počas svojho zahraničného pôsobenia prežil skvelé roky vo švajčiarskom Zürichu, ako aj v maďarskom Segede. Viac dozviete na my.novezamky.sme.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.